Koľko fotiek máte vo svojom smartfóne? 1000, 5000? A koľkokrát sa k ním reálne vraciame? Stavím sa, že málo kedy. Práve preto sme vytvorili sériu videí, v ktorých si ukážeme, ako vytvoriť z najkrajších digitálnych spomienok niečo hmatateľné. Túto krásnu CV fotoknihu. A to najlepšie, nepotrebujeme k tomu žiaden počítač, žiadne káble, žiaden webový prehliadač, stačí nám k tomu aplikácia CV Fotosvet. Aplikácia CV Fotosvet je úplne zadarmo, takže si ju stiahnite a poďme si ukázať, ako si vytvoríme túto fotoknihu. Prvým krokom je príprava. Môj tajný tip. Pred otvorením aplikácie si v mobile vytvor nový album a presuň do ňoho všetky fotky, ktoré chceš v knihe mať. Ušetrí ti to kopec času. Teraz otvárame aplikáciu CV Fotosvet. Hneď na úvodnej ploche vidíte, že okrem fotokníh si tu viete vyrobiť aj fotoobrazy, kalendáre či darčeky. My klikáme na veľkú ikonu fotoknihy. Aplikácia ti hneď ponúkne rôzne formáty. Ja si pre náš projekt vyberiem tento skvelý štvorcový formát XL. Je moderný, fotky v ňom vyzerajú skvele a dobre sa drží v ruke. Klikám naň. Teraz sa nás aplikácia opýta, či chceme asistenta alebo si knihu navrhneme sami. Asistent je super, ak sa ponáhľate. Ak si chcete vytvoriť vlastný dizajn a mať pod kontrolou, ako budú fotky zobrazené, zvolíme možnosť navrhnúť stranu po strane. Ideme na čisté plátno, nech máme plnú kontrolu. Klikáme na výber fotiek, otvárame predpripravený album, všetky fotky máme pred sebou ako na dlani. Nemusíme nič zložito hľadať. Stačí kliknúť na fotku, ktorú chcem mať na titulke a aplikácia ju okamžite umiestni na obálku. Môžem s ňou prstom hýbať, približovať ju alebo meniť jej veľkosť. Prvú fotku, keď máme na mieste, základný projekt je na svete. V ďalšom dieli si ukážeme zmeny pozadia, pridávanie textov či rôzne štýlové clip arty. Ak si cez aplikáciu ešte nič neobjednával, mám pre teba bonus. Môžeš v košíku využiť kód APP20 a máš 20% zľavu na celý sortiment. A to nie len na fotoknihu, ale na celú objednávku. Akcia platí pri prvej objednávke. Nezabudni hodiť odber na náš YouTube kanál, aby ti neunikli ďalšie epizódy.